Pokémon. Konzultácie budú prebiehať aj so zahraničnými
šetrov, pôjdu testovacie roky. Vyťaženie peňazí a zasypanie vrtov môže trvať ďalších 5 až 10 rokov. Mimoriadna situácia ich opravní vstúpiť aj na pozemky takmer 400 vlastníkov. Vodu sú zrejme úplne zakážujú poľnohospodárom. Starostlivosť detských pacientov s rakovinou sa posúva na svetovú úroveň, náročnú liečbu dohliadá nová technológia. Software presne vypočíta dávky chemoterapie pacientom pacienta. A to pritom rozhodujú milimetre ani ľudia. Projekt, ktorý modernizuje tento postup, vznikol aj vďaka podpore nadácie Markíza. Diana zistili leukémiu, keď mala 4 roky. Po mesiacoch náročnej liečby sa jej podarilo chorobu poraziť. Je to veľmi dobré. Ale táto to všetko zvládne. A som veľmi vďačná aj lekárom, aj vlastne všetkým ľuďom, ktorí sa podieľajú presne na týchto liečbách. Pre deti, ktoré bojujú s rakovinou, musí byť každá dávka liečby vypočítaná s absolútnou presnosťou. Detská onkológia v Bratislave začala používať nový software, ktorý sprísňuje dohľad nad podávaním chemoterapie. Software sprevádza lekára pri ordinovaní liečby. Teda čo tu sme robili doteraz manuálne na kalkulačke papierikami a manuálnymi lístkami. Teraz to budeme robiť na 2 kliky, aby to bolo bezpečne dané tomu pacientovi. Softvéry sú v zahraničí bežnou súčasťou modernej liečby. Kontrolu a zároveň zjednodušujú prácu zdravotníkom. Farmaceuti na základe toho potom dávkujú chemoterapiu. Je vlastne okoľkové. Bude mi kríže. Potom sa to obecne sa dostanám do lekárne, kde vlastne nám to pomôže so samotnou prípravou a kontrolou liečiva. Na podpore detskej onkológie sa dlhodobo podieľa aj nadácia Markíza a bolo to tak aj v prípade tohto projektu. Sme radi, ak sú partnermi, môžeme opäť pomôcť, pomáhame tým, o tom hovoríme. Prakticky tým, že sme zapričinili o kúpu nového softvéru, ktorý opäť kvalitní liečbu tých, ktorých potrebujú najviac, detskí pacienti a onkológie. Každá tá rakovina je unikálne iná, jedna výskum, táto moderná technológia práve pomáha. To neverím. Takže jo. 3, 2, 3. Ne, není to ono, jak? Aha, idem. 3, 2, 1. No jasne, bude redký. Jo. Jo, firm. Na záver pracovného týždňa je to príjemná správa, pekne a teplo má byť aj cez víkend, detaily sa dozviete z počasia. Viem, kde to je. Takže... To neviem. Antibakteriální šampón Severa CBD. Na závěr kůži, klíčové škrábání a nosné ruky. Rychlá úleva ovšem. Zážitkami s cestovnou kanceláriou Fischer. Priamo z Bratislavy a bez postupov. Fischer SK. Yes, sir.